Takže čaute ľudia, dneska si zahrajeme tento boxovací simulátor na Robloxe. Bude to moje prvé také video, z Robloxu, lebo včera som natočil, že čo by som si mal zahrať. A kľudne napíšte do komentárov, že čo by som mal hrať. Takže dneska si zahrajeme boxovací simulátor, ale celkom som v tom už dobrý. Včera som to iba začal hrať, ale uvidíme. Tak, ideme na něho. Pojď, left, dash, right, ano. Tak troška si daj. Pojď, dohyluj se. Ano, daj mu. Dobré. Pozdi, pam, punch. Pojď. Čo dnes to našetl. Dobré. Jest teraz môžem ísť na ňo. Čo bude? Už mám mal hapok. Pam. Pam. To do mňa ide, ale tak, teraz sa dohylujem. Pam. A pam. Daj mu, ok. Kľud. Pam. 8 hapok. Nie, musíš sa dohylovať. Pam. Čo? Prečo mi dal? Poďme. Uhni sa. A bum. Left. No. Blok. Poď. Daj mu. Myslel som, že to urobí. Ale nemá vydrž. Áno. Dobre, kľud zase. Poď. Píname, pum. Pum. Musím sa dohylovať. Pam. Musím mať aspoň tak na 60 hapok, do ňoho pôjdem. Tak, počkaj. Stojíme. Pum. Pam. Musíme ísť do boju. Pam. Čo? Jak ma mohol dať? Mu muselo zostať jedno hapko reálne. Poď, posledný round musíme dať zvrat. Pam. Poď, dávame mu. Musím. Áno, hop. Kryjme sa. Uhneme sa do toho. Tomu jedno mohol dať. Reálne som sa uhýnal a ešte som mal jeden trik. OK, ešte z takým pôjdem. Tak ešte raz. Komu idem? OK, proti nemu by som mohol vyhrať. Yes, on je AFK. To som chcela, aby bol AFK. OK, tak to bude easy win. A tak nie až tak AFK. Ale poď. Dobre. Ja mám minus 0. Musíš mať výdrž. Poď, 100 na 100 musí ísť.
Pam. Daj mu, áno. Rozbij mu shield. OK. To dať. A bum. Čakaj, musím sa dať. Dohealovať. Healy. Pam. OK. Poď. Pohni sa. No poď. Áno, dohealuj. Aj na stovku. Hop. Healuj, áno. No nech pôjde, no poď. Áno, ty ideš. Poď. Dávaj mu. OK, teraz dohealujeme. Ideme naspäť. Čakaj. Tak, left. Áno, a ideme. Pum. Pam. Áno, dobre. Kľud. A mne nič neubral zatiaľ. Pam. Daj mu. Dobre, mám 100 hapok, takže sa rýchlejšie dohealujem. Kedy mu dám silný tok. On mi dal. Nie, ja som to vôbec nevyužil dobre. Pam. Podpasovka. OK. OK. Co dohealujem? Áno. Poď. Krysa. Dobre, no poď. Pam. Dostane. OK. Pum. OK, a poď, nebude mať. Ja ho dám. Plné pecky to ide, ale ja mám plné. Mne stačí iba vyhýbať. Sa tam ide do mňa, ale stačí len vyhýbať. Chcem mať stovku, snažiť. Poď, áno. Dopadá mňa, poď. Pam. A poď na ferovku. Poď. Čakaj, musíme sa dohealovať. Yes, je to tam. Mám prvý bod. Poď, avkie. Áno, daj mu. Tak. To je pre nás tým lepšie. Vyhral som. OK, máme 60. Tento typ by mal byť slabý. Yes, to som ja, OK. Toto by som mal vyhrať. OK. Idem sa mu. A poď. A malo hudku. Poď, ja ho dám, pozeraj. Väčší damage mu dávam. Dobre.
Áno, nech pôjde. Pam. Tak. Musím sa troška vyhelovať. Som to mal byť na tom lepšie. Pozeraj. Dám mu. Yes, dobre, okej. Tento super by mal byť celkom ľahký. Poď. Kamo, ja som ho netrafil, lebo mi sa to celé baglo. Keby som ho tak trafil, by sa mu to nebaglo. Ja musím ísť na ňo ako prvý, zautoč ako prvý. Poď. Áno, poď. Sa nestiažujem. Jaj, tak on je slabá. On je slabúčký. On sa nevie byť. No začni. Keď si frajer. Rukavice, takže je dead. Wow, sa ukľudni sa. Ale dobre, poď. No. Ukľudza sa. Pam. Dám. Poď. Ale vyhrávam, musím mu dať lepšie. Silnejší oproti jemu. Je veľmi slabý. Teraz mu dám KO, pozerajte, hej. Keď sa nabijem do 100, no tak mu dám KO. Lebo ja získam ultimu. No nech začne. Dám mu. To bude ľahký výl. Dám ho. To tesne, ale dal som ho. Tak, poď. Ja som sa zabudol. On teď ide na plné pecky, ale pozeraj, ho zaraz dám. Vymastím. Dead je dead. Deep. Ok, celkom som sa nafarmil. Poď. Hop. Sa rýchlo dám. Nech začne, no poď. Ja nemám čas. Vyhrám 2-0, takže dostane KO. Začína. To je super. Juj. Ukľudni sa. Som sa iba potreboval nahitovať. Kamu, jak dostal? To ide. Skúšam proti botovi niekomu. Pam. Rozdrtím ho. Bot je slabý. Wow. Ok, asi sa nechám vypnúť. Kamošek, ja nemôžem dať botový damage. Ok, nechám sa vypnúť, lebo už ako nevládzem, ich mám bot. A asi z tohoto videa to bude všetko, dneska celé robím rýchlo. A zatiaľ čaute.